Skanzen socializmu či hanba Bratislavy. Aj takéto prezývky má trnavské mýto. Priestor takmer v centre mesta má jasne pomenované problémy. S ich riešením si však kompetentní dávajú na čas. Prečo? Dozviete sa v relácii Týždeň v Novom meste. Príjemné sledovanie. No pekný deň mojim hosťom. Moje pozvanie dnes prijali dvaja novomestskí poslanci. Konkrétne Libor Gašpierik. Dobrý deň prajem. A Richard Mikulec. Dobrý deň. Pekný deň. Zároveň dodám, že pán Mikulec je aj mestským poslancom. Páni, v úvode som načrtla, aké prezývky sa spájajú s trnavským mýtom. Začnem tým, že napriek tomu, že poznáme konkrétne problémy trnavského mýta, o ktorých budeme podrobne hovoriť, ako keby kompetentní nevedeli tento problém uchopiť. Prečo, pán Gašpierik? No, myslím si, že asi najväčší problém tohto územia je kompetenčný, lebo toto územie je na hranici mestských častí Bratislava Nové mesto a Ružinov, takže určitý majetok patrí mestským časťam, určitý majetok patrí hlavnému mestu, magistrátu. Takže toto je taký prvý problém. Do nedávnej doby podchod Trnavské mýto ešte nebolo ani zapísané na liste vlastníctva. A až pri práve predkladaní určitých návrhov, ktoré som predložil ako mestský poslanec, sa zistilo, že toto územie je nikoho, nemá pána, tak sa to zapísovalo dodatočne cirka pred 2 rokmi do katastra. A druhý samozrejme problém je finančný, ktorým sa podotýkame v rámci celej samosprávy. Keď sa pozriete do scenára, naozaj reálne som predpokladal, že takáto bude odpoveď, pretože pri riešení každého problému narážame na kompetencie a narážame na financie. A ja by som možno premostila do metropoly východu. Povedala by som, že povinne si poďme pozrieť, ako vyzerajú Košice, kde by sme takýto priestor zanedbaný v centre mesta určite nenašli. Je pravdou síce, že mesto Košice dostalo veľmi výhodný úver od vlády, bezúročný, zároveň to bolo teda spojené s tým, že sa odlúžila Žilina, ale ak sa odosobníme od týchto dvoch vecí, prečo to tam ide a v Bratislave, v hlavnom meste, ako si nevieme ako na to? Pán Mikulec. No ja by som sa chcel vyjadriť k tomu, čo povedal Libor, k tým kompetenčným problémom. Tak keď už sa, keď to bereme spätne, pred 2 rokmi teda, že sa stalo to, čo sa stalo, a že sa teda Libor o to veľkou mierou vlastne, že o tomu ďakujem, ale to už sa musíme vrátiť do budúcnosti, lebo na tom meste Libor si bol už nejakých predtým 12 rokov, 16 rokov? Asi 8. Alebo 8, hej. A ja sa divím, že proste to je skoro jedno 10 ročie, že 10 rokov sa k tomu nikto, ako 10 rokov nikto nevedel, že to trnavské mýto nikomu nepatrí. To je proste prúser, hej? A to si povedzme tak, že keď sa bavíme o kompetenciách, to sa budeme baviť potom o uliciach 3. a 4. kategórie, ktoré takisto nikto nevie, že komu patria, že sú nejaké 2 zoznámy na to, že ktoré ulice patria magistrátu, ktoré mestské časti, pritom by mali 3, 4 patriť mestským častiam a jednotky 2. A takýchto kompetenčných problémov je v meste Bratislava ako neúrekom. A toto je len stále, ako by som povedal, že jedni to hádžu na druhých, títo sa hádžu na ďalších a toto sa tu takto mení dokola a nič sa tu nerobí. Problém je taký, že keby sa tí ľudia stretli za nejakým okrúhlym stolom a povedali si, ideme riešiť toto, tak sa to všetko dá vyriešiť. Len tu sa presúvajú tie problémy. Keď hovoríte, že sa treba pozrieť do minulosti, kedy bol pán Gašpierik mestským poslancom, snažíte sa vy ako aktuálny mestský poslanec niečo v tejto oblasti urobiť? Keď ste povedali, že treba sa posadiť za jeden stôl, sú tam nejaké reálne výstupy? Odpoviem vám, hej. Ako o tom podchode napríklad, o tom sa rozprávať 10 rokov, že špinavý, neudržiavaný, je tam bordel, združujú sa tam všelijaké osoby, všetko si povedzme tak, jak je. A čo sa týka toho, že či sa ja snažím urobiť, áno, ja sa snažím urobiť takisto, keď som prišiel na Nové mesto, takisto som sa snažil urobiť niečo s tou tržnicou, takisto som sa snažil niečo urobiť s parkovacou politikou, ale som brzdený, hej, som brzdený, lebo tu sa témy vlečú, parkovacia politika sa vleče od roku 2012, to už máme dneska rok 2016. Vráťme sa. Som mestský poslanec, to máte pravdu, že som mestský poslanec, ale ja nepredkladám body do zastupiteľstva, ja ich len schvaľujem, hej, čiže jasne. Toto je vec, ktorá prináleží magistrátu. Keďže ste nejakým spôsobom, nehovorím, že útočili na pána Gašpierika, ale minimálne ste vyťahli to, že bol mestským poslancom a medzi riadkami ste ako keby naznačili, že to možno má v rukách, preto priestor pre pána Gašpierika. Ja som nenaznačil, že to má on v rukách, ja som naznačil, že bol tam 8 rokov, hej? Dobre. 8 rokov tam bol a tu sa za 8 rokov zistilo, že to trnavské mýto niekomu nepatrí. To sa malo, ale zistilo sa. Takže to sa malo zistiť, prebáč, že ho už niekedy, kedy sa to malo zistiť, Libor, však povedz na to niečo. Nech reaguje pán Gašpierik.
teda zareagovať. Samozrejme, ja som nebol ako poslanec, aby som len schvaľoval. Moja úloha práve, že bola iniciatívna a môžem povedať, že v prvom volebnom období bolo 80 poslancov, v druhom 45 a ja som predkladal iniciatívne návrhy. Takže práve, že to moje pole bolo nie, že mačkať gombíky, ale som predkladal návrhy. A tie predkladne návrhov bolo nielen na úrovni hlavného mesta, ale na úrovni aj mestskej časti. Pán Mikulc je predseda klubu pána starostu Kuseho, veď už tam bude teraz 8 rokov. Na... Ešte raz, pána starostu Kuseho, to by som stakol z takéto invektívy. Bude poslanec na mestskej časti, 8 rokov, 4 roky na meste, takže veď budeš mať možnosť si teda zhodnotiť, čo si urobil, čo sa ti podarilo za 8 rokov, poťažomu za 4. Ale tie návrhy, tak aké boli na úrovni hlavného mesta, viedli vlastne k tomu, lebo vždycky sa práve podotýkame s tým problémom financií hlavného mesta. Nemá ich ako magistrát, nemá ich ako mestská časť a práve tie iniciatívne návrhy viedli k tomu, že by sa tento priestor zhodnotil tak, ako je zhodnotený podchod na Hoďovom námestí. To znamená, že... A tu už hovoríme ale konkrétne áno, o podchode na Trnavskom mýte. Áno, ten zámer bol práve k... nejakému prenájmu dlhodobému za nejakú malú hodnotu, aby vlastne tú investíciu realizoval nejaký súkromný partner. A práve pri predkladaní tohto návrhu sa zistilo, že není možné vypísať nejakú verejnú obchodnú súťaž, nakoľko ten majetok nebol nikoho v správe. Také isté návrhy boli aj na úrovni mestskej časti Bratislavného mesta, kde som v rámci minulého volebného obdobia predložil určité návrhy, ktoré boli aj schválené. Boli aj podopreté vyčlenením určitých finančných prostriedkov. Myslím, že to bola čiastka 50 000 eur v každom roku práve na takú revitalizáciu, zhodnotenie tohto priestoru zanedbaného tohto, tejto hanby, ako ste povedali, myslím, v úvode. A takisto sa to nepodarilo už na úrovni mestskej časti tieto financie použiť. Nakoľko zase problém mestská časť Nové mesto, mestská časť s Ružinou. Mestská časť nemôže použiť finančné zdroje do majetku, ktorý jej nie je zverený. Prebiehali tam rokovania s magistrátom o zverení od delimitácii tohto majetku zo strany hlavného mesta. Takže tie problémy, návrhy, rokovania boli. Samozrejme, určite to nebolo nejaké hlasovanie, nejaké mačkanie gombíkov, ale boli to práve iniciatívne návrhy, ktoré som v rámci tohto priestoru ako poslanec predkladal. Keďže už vieme, komu tento priestor patrí a poďme sa teda už konkrétne o Trnavskom mýte o podchode rozprávať. Bol by pre vás možno priechodný ten model, ktorý v roku 2006 prešiel na Hoďovom námestí? To znamená, že v roku 2006 na 10 rokov dalo do prenájmu súkromnej spoločnosti tento priestor za účelom revitalizácie. Myslím, že tam súkromný investor nalial 43 miliónov korún. Ešte v tom 2006 sme teda nemali euro. Je toto pre vás cesta, ktorú by ste mohli aj ako mestský, ale zároveň mestskočaský poslanec iniciovať? Určite áno. Ja vôbec nie som proti tomu, aby tam prišiel akýkoľvek investor a ten priestor dal do poriadku a skrášil ho. Však to akože ide o tom, myslím si, že aj Libor, tebe, aby ten priestor nevyzeral tak, jak vyzeral. Nemám s tým absolútne žiadny problém. Dokonca ja čakám, že už nejaký taký investor príde. Boli nejaké záujemcovia, nie konkrétne o ten podchod, ale o nejaké, poviem príklad, o tržnicu. Hej. A bolo už aj nejaké stretnutie, nebudem predbiehať, nechcem to dávať nejakým spôsobom von ešte. Tržnici sa dostaneme. Takže... Hej, ale my by sme boli radi, aby sa tento priestor vyriešil komplexne. Hej, čiže boli by sme radi, keby niekto to bol taký, že by ten priestor zobral komplexne a urobil tam niečo zmysluplné, na čo sa bude dať pozrieť aj o 5, aj o 10 rokov, aj o 15. Môj názor, ten priestor, to je jeden z najlukratívnejších a najlepších priestorov, ktoré Bratislava má. Je to jeden z najkrajších priestorov, vyzerá fakt otrasne, ale riešiť to, či len podchod, ten podchod to je vec, ktorá je pod zemou. Riešme teraz ten podchod, pretože naozaj ten podchod ľudí trápi, reálne trápi. A keď si vyberie možnosť tých vecí, o ktorých dnes chceme na Trnavskom mýte hovoriť, tak asi ten podchod trápi obyvateľov Bratislavy s podnetou, ktoré nám posielajú najviac. Takže tu sa len opýtam, či trošku nám neušiel vlak, pretože v tom 2006 to mesto spojilo s tým, že vznikal v blízkosti podchodu na Hoďovom námestí vznikal Astoria Palace, kde sa tieto dva projekty ako si prepojili. Obdobný projekt, oveľa väčší, vznikol Centrál. Či už vtedy ste nemali rokovať s investorom alebo s majiteľom Centrálu? Viem, že teda boli tam nejaké prísľuby, že investuje aj do tohto priestoru.
Pozrite sa, ja si myslím že osobne, že keby teda bol taký obrovský záujem o ten podchod a bolo by to tak lukratívne pre niekoho ako investor, že by ho to zaujímalo, tak už dávno sa do toho podchodu investuje a bola by tam nejaká návratnosť dobrá. Ten podchod je dosť problematický. Ja si myslím, že celé to územie treba zobrať ako celok, lebo myslím si, že do toho podchodu neviem, či niekto pôjde len, že si zoberie len ten podchod a ten podchod, do toho podchodu zainvestuje peniaze. Lebo ten podchod zhrne nemalé peniaze a neviem, aká je tam návratnosť. Ja osobne ako podnikateľ by som len do toho podchodu ako do projektu určite nešiel. Mhm. Ale či niekto bude mať záujem o predostrie nejaký biznis plán, s tým, že či už len konkrétne podchod alebo nejaké celé to územie, ja čakám na taký návrh a teda hovorím verejne, budeme radi, keď niekto príde a bude vítaný. Mm-hmm. Pán Gašpierik, veľmi obdobná otázka. Nemalo sa už využiť to, že sa v tomto priestore stávalo jedno veľké centrum, centrál, nejakým spôsobom uchopiť ten potenciál a využiť v rámci nejakých vynútených investícií, v rámci dohody s investorom, aby tento priestor bol premenený na niečo zmysluplné? Ja s vami súhlasím. Samozrejme, to nemôže byť nejaké rokovanie s predurčeným vlastníkom. Ja si myslím, že tam treba štandardnú verejnú obchodnú súťaž na sa zadajú nejaké parametre, hej, dlhodobý nájom, kľudne aj na dlhšiu dobu, ako 10 rokov, aj na 30 rokov, bez problémov, aby sa tá investícia rozložila. Nech to dostane ten investor za 1 euro. Myslím, že nejde teraz o výšku toho nájmu pre samosprávu, ale je o to zabezpečenie tej obslužnosti, tej čistoty toho prostredia, je to veľmi nebezpečný priestor, eskalátory tam nefungujú, sociálne zariadenie tam nefungujú, ten priestor vyzerá veľmi, by som povedal, hanebne. Vieme, ako bol opravený, keď tu boli majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji, ten priestor bol vynovený a myslím, uplynul nejaký týždeň, mesiac a ten priestor vyzeral tak, ako pred tou rekonštrukciou. A ide o to, že už ten súkromný investor, pokiaľ by si tam zriadil nejaké prevádzky, zabezpečí tam nejakú obslužnosť toho územia, nejaké služby, nech je to pošta, kvetinárs, to proste už rôznorodé služby, o ktoré by občania mali záujem a ušetri už aj finančné zdroje mestu, lebo nemusí vynakladať tie zdroje, ktoré tam sú dneska dávané, či už je to na opravu tých eskalátorov alebo na nejakú údržbu, lebo už by to zabezpečoval ten súkromný investor. Takže si myslím, že je to relácia taká, že rokovalo sa na úrovni hlavného mesta, ešte pani riaditeľka, pokiaľ si pamätám, Pavlovičová rokovala s určitými... Čiže za primátora Ďurkovského, áno, to muselo byť ešte? Áno, za primátora Ďurkovského to bolo. A v minulom volebnom období, práve v zmysle tej mojej iniciatívy, v rámci mestskej časti Nové mesto, viem, že rokoval pán starosta Kusí, nakoľko tie rokovania boli, ako som spomínal, Ružino povedal, že nemá problém s tým, že by sa to zverilo mestskej časti Nové mesto, lebo je to vrem prelom medzi týmito dvomi mestskými časťami. Hlavné mesto rovnako povedalo za pána Vtáčika, že by nemal problém s odovzdaním tohto priestoru Novému mestu a na základe tohto aspektu aj nejaké listy boli, komunikácia medzi Novým mestom a magistrátom sa rokovalo. Rokovalo sa ako s centrálom, tak sa rokovalo aj so investorom, ktorý prevádzkuje podchod na Hoďovom námestí. Ale výsledkom teda bolo to, že sa dospelo, že to nie je možné zveriť mestskej časti a nebolo možné potom pokračovať v týchto rokovaniach tak, aby sa ale vypísala, tak ako som povedal, štandardná verejná obchodná súťaž, lebo nie je to možné s nejakým predurčeným záujemcom. Čiže nebolo to možné, ste hovorili? Nebolo to možné. Kvôli aspektu, práve tomu, kvôli tomu majetkomu nevyporiadaniu, že to nebolo zapísané do listu vlastníctva. Ale dnes už je to vyriešené. Dneska už je to vyriešené. Samozrejme, je možné pokračovať, ako ste povedali, majú to v rukách mestskí poslanci, lebo môžu to iniciovať na poli mestského zastupiteľstva, takže je to samozrejme úroveň mestských poslancov, aby teda takéto niečo iniciovali. Nevrám, že to musí ísť týmto smerom zverení mestskej časti. Samozrejme, takú istú súťaž môže dneska realizovať na úrovni hlavného mesta poslanci a môže tento zmluvný vzťah byť zabezpečený zo strany hlavného mesta a príslušného prípadne partnera. Ak nebude nejaký daný iný koncept, čo si myslím, že v rámci poznania stavu financí na úrovni hlavného mesta asi myslím si, že nebudú zdroje, aby hlavné mesto tento priestor rekonštruovalo a zhodnotilo do nejakej želateľnej úrovne nášho storočia. I keď nejaký parciálny projekt tam je vzhľadom na to, že sme získali peniaze od vlády, ktoré majú byť investované aj do verejných priestranstiev a pokiaľ viem, tak pán primátor hovoril o tom, že určitá suma, ak sa nemýlim 200 tisíc, bude práve do tohto priestoru nasmerovaná. Nie je to taká čierna diera, tento priestor, do ktorého natečú peniaze, ale zároveň to o mesiac nie je vidieť?
Pretože sa, ak už keď nadviažem na Libora, čo sa týka tých majstrovstiev sveta, keď sa niekde dajú nejaké peniaze a o týždeň to tam vyzerá tak, ako to tam vyzerá, preto, lebo nie je tam zabezpečená žiadna ochrana, nikto tam nedáva pozor na to, tak to presne takisto skončí, že tam naleje 100 tisíc, 200 tisíc alebo 300 tisíc, to proste tie peniaze tam budete liať a nebude z toho nič. Ďalší problém je taký, že keby to teda bolo nejaké také rentabilné a lukratívne aj pre mesto, možno by sa na to nejaké peniaze už v minulosti dali získať a bola by tam nejaká návratnosť. Nie je to až také lukratívne prostredie, ten podchod. Lebo povedzme si, dneska je plno nákupných centier, plno centier, ktoré sú vonku, sú svetlé, sú priestranné a určite tam chodí viacej ľudí, ako do toho podchodu. A ten podchod niekedy fungoval aj v minulosti, ale proste malo to tú tendenciu, že tí ľudia sa presunuli do tých nákupných centier, kde si môžu dobre zaparkovať, kde aj plno iných aktivít majú, čiže tam sa zdržujú. Čiže ten priestor nie je až tak zaujímavý. Ten priestor je zaujímavý ako súčasť možno nejakého väčšieho celku. Mm-hmm. Ale... A môžete reagovať len ešte jedna minimálne divácka otázka, pretože nedávno sme to riešili práve na podnet diváka eskalátory, ktoré sú buď nefunkčné, alebo priznáme, že nie sú úplne funkčné. Toto má v gescii mesto. Vy ako mestský poslanec viete, prečo, kde je problém, prečo to nejde? No problém je ako vždycky v peniazoch, hej? Problém je v peniazoch, to je jedna vec a problém je, že všetko, čo sa na tom meste deje, sa ťahá. Keď by sme sa bavili o čomkoľvek, ako fakt sú témy, ktoré už mali byť vyriešené dávno. No, ja teraz môžem jednou z nich je napríklad aj táto téma. Môžem ja iniciatívne predložiť návrhy. Ďalšia vec je, či je tam tá podpora, aj tá podpora. Iniciatívne poviem parkovacia... Ale ten prísľub tam bol, nechoďme k parkovacie ale tie eskalátory by ma zaujímali, lebo naozaj sme tu preto, aby sme divákom odpovedali. Dobre, teraz keď sa bavíme o eskalátoroch, to sa bavíme, tie eskalátory nefungujú koľko? No, to si netrúfam odhadnúť. Ako, teraz tie eskalátory nefungujú, ja neviem, 7 rokov, 6 rokov asi. Hej, teraz som vrátiť 7, 6 rokov spätne v čase. Ja som mestský poslanec rok a pol. Ja sa pýtam, prečo 6 rokov alebo 7 rokov nefunguje. Libor, vieš povedať, prečo nefungujú tie eskalátory? Čiže minimálne sa viete na to pýtať smerom k vedeniu hlavného mesta. Ako ja sa viem pýtať, ale stále tá istá odpoveď. Nie sú peniaze na to. Hej, nie sú peniaze, keď sú na to bol prísľub, že budú sprevádzkované. Mm-hmm. Takže preto sa na to pýtam. Dobre, pán Gašperík, zareagujte a potom by som rada sa dostala k ďalším témam. Ja som chcel veľmi krátko zareagovať. Ja si práve myslím, že je to ultra lukratívny priestor, až by som si dovolil povedať, najlukratívnejší priestor v rámci Bratislavy. Je to dopravná tepna hlavného mesta, kde boli myslím vypočítané, že tam 18-20 spojov vlastne križuje a je tam enormný pohyb obyvateľov. A práve ten enormný pohyb obyvateľov, samozrejme, ten podchod nemá byť určený, aby to slúžilo ako nákupné centrum, tak ako keď prídu, nechcú teraz robiť reklamu, alebo do Bíly, alebo do nejakého obchodného centra si nakúpia plný kufor, ale tým práve, že tam ten pohyb tých obyvateľov v križovaní práve všetkých trás do Ružinova, do mesta, z mesta do mesta, veď vieme, tak práve zaručuje, podľa mňa garantuje tomu prípadnému investorovi dosť dobré vyhliadky, aby to bol ako ziskový projekt. Veď tie služby majú byť práve orientované na služby, hej. Či ako som spomínal, kvetinárstva, lekárne, nejaké rýchle občasenie, pošta, proste to, čo vám, že je na Hoďovom námestí, možno ešte viac rozšírené. A práve si myslím, že toto by bola cesta, preto som bol taký jej nositeľ, predsazovateľ a určite sa teda týmto znovu teda budem zapodievať, aj sa zapodievam v súčasnosti. Pani, keď hovoríme o tom, že chceme meniť celý ten priestor, ak by boli na to financie a správne nastavené kompetencie, to sa asi zhodneme, tak ten priestor už dnes nevyzerá tak, ako vyzerá. Poďme k tržnici. Pán Mikulec, ste spokojní s tým, ako prosperuje tržnica, pretože ja sa tu dostanem za tú 30-ročnú existenciu tržnice, sa dostala tržnica z čias slávy z 98., kedy bol zisk 12 miliónov korún, cez 2001., kedy bola 300 tisíc korunová strata až do dnešnej situácie. Bolo podľa vás to rozhodnutie za starostu Frímela zachovať teda tržnicu, aby slúžila pôvodnému určeniu? Bolo to správne rozhodnutie? Ešte raz, toto sú otázky, kedy ja som nebol poslancom. Ale vidíte jedna ten stav ešte dnes. Takto. Ja môžem dať nejaké rozhodnutie v roku 2009 a keď sa budem o tú tržnicu patrične starať, budem ju servisovať, budú sa tam liať peniaze, tak dneska si môžeme povedať, bolo to super rozhodnutie. Hej? Uh-huh. My sa bavíme o tom, že my sme tú tržnicu, keď sme nastúpili, dostali v 2011, bolo tam zisk nejakých 40 tisíc a tá tržnica bola v dezolátnom stave. To akože povedzme si na rovinu. To bol čistý dezolát.
za 2 alebo 3 roky, čo tam je Molnár, išlo to rapidne hore, čo sa týka nejakých príjmov, je tam, by som povedal, možno až trojnásobný nárast. V roku 2012 sa to už pohybovalo okolo 135 000 eur. Čo je oproti, zisku, čo je oproti 45 super. Ale keď sa bavíme o tom, že keď sme sa bavili, že 20-ročné auto mi dáte a teraz poviete, no necháme si ho ešte a ideme tam dávať peniaze a budeme sa na ňom voziť, alebo teda tieto otázky vy bohužiaľ musíte riešiť, lebo no, na to ja, ste volení. Len takto, ešte raz. My tú otázku môžeme riešiť, ako náhle bude nejaká iná alternatíva. Momentálne tá iná alternatíva ešte nie je. Ako náhle bude na stole tá iná alternatíva, budeme ju riešiť. Momentálne musíme tú tržnicu prevádzkovať v takom stave, ako je. A ja si myslím, že oproti tomu, ako sme tú tržnicu dostali v tom 2011 my, tak je diametrálne tá tržnica iná. Aj keď poviem na rovinu, stále sa bavíme o niečom, čo je energeticky zle riešené, lebo to je proste sklenený skelet, kde uniká v zime teplo, v lete zase tam uniká chlad. Tá tržnica bola stavaná v 80. rokoch, kedy taký problém s energiami zase nebol až taký a bolo to v úplne inom stave, jak sme to mali teraz, lebo teraz sme tam napríklad museli investovať nejakých 240 alebo 250 tisíc eur do novej klímy, lebo to tam bolo klímované nejakým plynom, ktorý teda už končil a nemohol sa používať. Čiže toto sú veci, ktoré tam stále čakajú, to nie je teraz nejakých 250 tisíc eur, tam sa môžeme rádovo baviť milión a vyššie, čo to potrebuje. A teraz, ja vám dám spätne otázku, oplatí sa nám dať do toho niečo cez milión? Asi myslím si, že ne, lebo stále to bude len tá stará tržnica, ako nový kúsok to tam asi nebude. Jasné. Pán Gašpierik, treba povedať, že tržnica tak trošku bipolarizuje spoločnosť, pretože kým na jednej strane existujú ľudia, keďže sa tam zmenili trošku služby, ktorí hovoria, že si tam nájdu to svoje. Na druhej strane sú ľudia, ktorí sa hanbia nielen za to okolie, ale za tržnicu ako takú. Aké sú z vašej strany riešenia? Pán Mikulec hovoril, že nechce viac prezrádzať o tom, čo možno bude v budúcnosti na stole, ale ak by sme sa rozprávali, že by to samospráva doslova pustila, bolo by toto riešenie? Je to tak vážna záťaž pre samosprávu, že to nemusí jedného dňa zvládnuť? Ja tieto tajné informácie nemám, lebo pôsobím ako nezahranený poslanec. Pán Mikulec je predseda klubu pána starostu, takže oni tieto informácie majú dôvernejšie a mali tam aj nejaké rokovanie. Za seba poviem, akože určite nesúhlasím s tým, aby sa rokovalo s nejakými vybranými uchádzačmi, predstavovali nejaké plány, pokiaľ čokoľvek by sa s týmto malo diať. Je to samozrejme potrebné dať nejakú verejnú diskusiu, čo ďalej s týmto priestorom, či tam tento priestor má byť zachovaný ako tržnica, alebo nie, alebo čo s tým. A podľa toho treba samozrejme rozhodnúť a postupovať ďalej. Môj osobný názor je jednoznačne za zachovanie tržnice, jeho ďalšie, ako ďalšie pôsobenie. Ten priestor, ako povedal pán Mikulec, je od 83. roku. Bol postavený v rámci takej tej spoločnej akcie, v rámci bývalého šetra okresu Bratislava 3. A dneska tržnica, ona patrí v správe ako keby troch mestských častí, o čom málo kto vie, teda okrem Nového mesta, ešte tam sa podiela aj Vajnory a Rača. Samozrejme tieto mestské časti doteraz v tom minulom období, keď tá tržnica bola pomerne veľmi zisková, tak si radi podelili nejakú tú maržu, ten zisk. Ale teraz, keď je obdobie, aby sa podielali na nákladoch, na nejakej revitalizácii alebo investičných nákladoch, tak samozrejme tieto finančné prostriedky vyčlení nechcú a viac menej to celé padá na hlavu a úroveň Nového mesta, alebo samozrejme ten podiel tam najväčší. Ja musím povedať, že možno je na škodu, alebo je mi teda ľúto, lebo keď sa v minulom volebnom období začínalo, teda za pána starostu, bol vytvorený rezervný fond, ktorý bol vo výške cirka 7 miliónov eur v prepočte už teda. A samozrejme, pán starosta Frimel nie so všetkým súhlasím, vo veľa oblastiach možno škrtil, ale proste vytvoril sa, vygeneroval sa taký tok budžet peňazí. Dneska už tento rezervný fond máme možno na úrovni niekde 1 milión eur, takže tých 6 miliónov eur sa použilo na iné účely. Samozrejme sa to dalo na opravu škôl, ale proste sa možno premárnila tá doba, keď sa tieto finančné prostriedky dali dať práve ako v rámci priority aj na túto tržnicu. Takže dnes je samozrejme iné obdobie ako v roku 2010, kedy začínal pán starosta a samozrejme finančný objem, ktorý máme v rezervnom fonde je 1 milión eur.
určite asi nie je možné, aby sme týchto celých 1 milión eur dali dneska na tržnicu, ale určite nejaké finančné prostriedky si myslím, že bude nevyhnutné, aby sme do tohto priestoru alokovali. Tržnica samozrejme nerobí tržnicou, len vyloženie výmena klímy alebo teda nejakých zariadení energetických. Boli tam aj určité problémy, ako som spomínal, v tým, že vlastne tržnica bola v roku 1983, tak sú tam určité autorské práva. Myslím, že Ivan Matušik bol architekt tohto priestoru, ktorý, keď sme aj s ním rokovali ako mestská časť, nechcel povoliť práve určité zmeny do tohto priestoru, ktoré by trošku vylepšili, zhodnotili tento zmodernizovaný priestor na parametre súčasnosti. Takže musím povedať, že aj takýto problém existoval v rámci predstavy tohto priestoru, tržnice. Samozrejme, potom je to aj v rôznej koncepcii. Pozrime sa, ako dneska úspešne funguje tržnica na Tomášikovej, Fresh Market, ktorý si myslím, že je veľmi, ja ho mám veľmi rád, teda aj tržnicu, by som povedal, že denne tam chodím nakupovať, bývam tam cirka 300 metrov odtiaľ, ale myslím si, že je veľmi pozitívne vnímaný aj zo strany obyvateľov a dokázal veľmi veľa za krátke obdobie a myslím, že tá návštevnosť je enormná. V minulom období sa takisto predstavovala Miletičová, trh na Miletičovej, kde si tiež myslím, že trošičku prešiel takou modernizáciou a ten priestor je milší, je navštevovanejší, proste došlo tam k určitej úprave. A takto si myslím, že by mohla aj naša tržnica na Trávskom Mýte trošku prejsť ešte takou zásadnejšou, takou koncepčnou úpravou, ktorá není priamo viazaná len vyložene na finančné zdroje do investícií do budovy. Samozrejme, to, čo ste povedali vy, druhé je okolie. Ako poslanec som tam niekoľkokrát navrhoval práve demontáž napríklad rôznych reklamných zariadení. Jeden takúto betónovú skrúž otrasnú sa podarilo demontovať, ktorej zriadovateľom bola práve priamo mestská časť. Mm-hmm. Ale máme ich po mestskej časti veľa, ale z tohto priestoru zmizla, ale je tam ešte spústu ďalších. Hej. Takže ten celý priestor, keby sa podal trošku zhodnotiť, skultivovať, viacej zelenie, si myslím, že by to určite prinieslo takú väčšiu návštevnosť a atraktivitu tohto priestoru. Jasné, čiže nezatracovať tento priestor. V skratke k tržnici a ešte potom asi poslednú otázku k tejto téme, pretože sme sa veľmi zdržali pri tých dvoch nosných témach. Pán Mikulec, chceli ste reagovať? Ja len zareagujem na Libora hneď od začiatku tým, že teda, čo sa týka nejakého stretnutia, to stretnutie bolo v rámci klubu a zavolala nejakých ľudí, členka môjho klubu, teda môjho, tu povie Libor, že tak teda starostu Kuseho, hej, ale tak ja hovorím, že je to klub nezávislých. Zavolala ich členka, predstavili nejaký model, ktorý by teda chceli nejak realizovať. Ja som im povedal jednu vec. Po dohode s ostatnými poslancami, lebo ja tak vždycky robím, Libor, to mi nemôžeš zapreť, že teda je to nejak ináč, lebo vždycky som povedal, že keď zavolá niekto, je klub, teda oni na tom klube nejsú, ale vždycky iniciujem ďalšie stretnutie, kde sú všetci poslanci a všetci poslanci sa k tomu budú vyjadrovať, lebo ja som není zástanca toho, že teraz my máme nejakú väčšinu a budeme válcovať a budeme si teda presadzovať svoje veci, aby som bol rád, aby to bol spoločný návrh všetkých poslancov Nového Mesta, lebo toto je vec, ktorá si myslím je v Novom Meste top dôležitá a aby som bol rád, aby o tom rozhodli všetci poslanci. A ďalšia vec, čo by som povedal, čo sa týka úspešnosti nejakých iných tržníc, to by som nehal, nech príde nejaký čas, potom budeme hodnotiť to, aké sú úspešné a neúspešné. Všetko nové je na začiatku pekné, ale či je to úspešné alebo neúspešné, to sa vieme sumarizovať po niekoľkých rokoch. Tá tržnica, poďme si na rovinu, je tam aj ten problém, ako to vieš, že tam architekt, ktorý teda nejaké rázne zmeny, čo sa týka nejakej tej vizualizácie tej tržnice, odmietol. Tá tržnica, je tam problém, je tam veľa problémov, či už s kanálom, je to proste budova, ktorá má už nejaké svoje roky a môj názor osobne, hej, ja by som prezentoval názor jedného člena klubu nezávislých, ktorého si veľmi vážim, pána Bielika, on povedal jasne, co nazval. Tá tržnica to je symbol opitých bezdomovcov, to je proste škaredá budova a škaredé okolie a je to ešte aj energeticky zlá budova. Čiže môj názor, mne sa tá budova nepáči, ale ja hovorím, toto není na mne, je to na rozhodnutí celého poslaneckého klubu, celého poslaneckého fóra na Novom Meste. Čiže podľa toho sa zariadíme a jak sa rozhodnú poslanci, tak to budeme tlačiť a budeme to prezentovať, že toto chceme. Ale môj názor, za seba hovorím, je to, tá budova je otrasná. Argumenty proti argumentom viac už dnes nestihneme a nestihneme sa dostať k téme, ktorá by možno celý tento priestor vyriešila a to je sľubovaná filiálka. Je to projekt, ktorý je projektom na dlhé trate, pretože je to síce zaradené v programovom období, ale
Uvidíme, či sa na to nájdú tie peniaze, o ktorých sme v úvode hovorili. Takže v tejto chvíli vám veľmi pekne ďakujem za váš čas a pravdepodobne sa k tejto téme stretneme, keď budeme bližšie k riešeniam filiálky. Všetko dobré, dovidenia. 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 No a vy máte ešte krásny čas s televíziou Bratislava a už o týždeň sa na vás teší kolegyňa Silvia Šeptáková. Všetko dobré a dovidenia.